Želám vám pekný deň pri športe. Štefan Svitko nabral kurz Buenos Aires. V hlavnom meste Argentíny sa 4. januára postaví na štart slávnych motoristických pretekov Rally Dakar. Štefan odletel do Južnej Ameriky v dobrej nálade, aj keď tento rok sa mu odchádzalo z domova asi najťažšie. Okrem manželky nechal doma aj svoju najmladšiu ratolesť. S manželkou som už nejaký ten rok, takže som si zvykol na to lúčenie. Toto je 6. krát, no a tento rok mám 2,5-mesačnú dcerku, takže to bolo asi to najhoršie lúčenie, hlavne teraz ráno. Ešte búkala, takže teším sa veľmi, keď prídem domov. 32-ročný Oravčan dosiahol na Dakare historický úspech pred 3 rokmi, keď skončil celkovo 5. Teraz je odhodlaný tento výkon vylepšiť. K tomuto cieľu mu má dopomôcť aj jeho nový motocykel, ktorý je oproti svojmu predchodcovi o 10 kg ľahší a lepšie ovládateľný. Idem s tým, že chcem vylepšiť to umiestnenie moje aj to historické slovenské, takže ciele má každý jazdec, ja mám ciele takéto, robil som preto strašne veľa a dúfam, že sa mi bude dariť. Štefan Svitko má pred sebou 6. Rally Dakar. 13-dňové preteky naprieč Argentínou, Bolíviou a Čile ponúknú v druhej polovici aj jednu dlhočiznú etapu. Rozhodujúca ale podľa nášho reprezentanta nebude. Najhoršie je asi to, že jedna najdlhšia etapa 1024 km. Dakar je dlhý, píšu tam, že 2 etapy sa bude rozhodovať, ale to sa rozhodujú iba už tie minimálne časy, takže rozhoduje sa hneď od prvého dňa.